Púštny kvet. Kaslobah. Tiri de batay. Fadma magacina rasuul meel uma bixin kartay iyo eri waa magacay hooyma Čarujúce, nie?
No, nie, čo také. To je výborné, že? Kradnúť sa nevypláca. Prepáčte, slečna. Dobre, tak zavolám ochranku. Ak chcete zľavu 10%, stačí ukázať študentský preukaz. Asi nie. Baba, volám políciu, toto sa nesmie, jasné? Som ti na smiech? Zavolám políciu a uvidíme, kto sa bude smiať naposledy. Bež preč a nikdy sa nevracaj a zabudni, že sme sa stretli. Dobre? Vypadni. Ja to nemať kam ísť, nemôžem vrátiť do Somálska. O áno, Somálsko, rozumiem. Koľko rokov si už v Londýne? Rozumieš mi? Rokov a stále ešte nevieš po anglicky? Dnes je tvoj šťastný deň. Áno? No super. Ahoj. Ahoj. Maj sa. Idem po ochranku. Je to ochranka. Počúvaj, daj mi pokoj, dobre? Nájdi si nejakú ubytovňu pre bezdomovcov. Pre bezdomovcov, áno? Vrácam! Šialená stíhačka.
Nepíjaj sa do mňa tými psími očami. Nesľubujem, že ti tam dovolia prenocovať. Môžete povedať publiku svoje meno? Marilyn McKeenová, a ty? Boris. Marilyn. Jedna noc, jasné? Ďakujem. Hej, hej! To je len moja sestra. Tak ja som potom jej teta. Oh. Dovidenia. Dovi. Našla som ju na záchode. Daj pokoj. Išla za mnou až sem. Zabudni. Robím tu biznis a nie charitatívne centrum pre utečencov. Ty vieš človeka povzbudiť. Pre Kráľovskú akadémiu tanca nie som vhodný typ. Ani pre Kráľovskú baletnú školu. Národná ma ani nepozvala. A dovolávam sa do Rembrá, Ribri, Rabri, či ako sa to do pekla volá. Stupidný názov. Takže nestojím za nič. No, je veľa tanečných škôl. Si skvelá tanečnica. A vieš sa ohnúť na miestach, ktoré ani nemám. No ale čo s týmto? Sú pekné. A s týmto? Tiež fajn. Ako balerína sa musíš narodiť. Čo mám s ňou robiť? Dnes počasie, slnko, prehánky. Ty si z BBC? Niečo som si zabudla, vybehnem si po to. Tvoja sestra môže zostať len jednu noc. Super, ktorá izba? Je to tvoja izba. Žiadne cíkanie na dlážku a tulácké zvyky, lebo prídeš o zálohu. Vďaka, Pušpa. Naozaj povzbudzujúce. O. Hej, hej, žiadne dôvernosti. A ty, divoška, pred odchodom upraceš izbu, aby vyzerala tak ako predtým. Jasné? Pamätaj, len smrť je úplne zadarmo. Mama. Zvoní. Do čerta. Umila si dlážku? Vidím ju prvýkrát. Bože. Nie je to zlé. Už si to asi robila. Počkaj. Napíšem ti adresu. Miesto, kam môžeš ísť. Počkaj, počkaj. Dobre, skús to najprv tu. Vždy potrebujú ľudia, ja som tam robila, áno? Práca, ty, práca, jasné? Práca. Áno, presne tak. Prepáč, nemôžem ťa odprevadiť k autobusu. Neil, stále mi tečie kúrenie. To nás ani nepredstavíš. Som Neil. Fairlam. Veľmi ma teší. Daj jej pokoj. Prečo? Pretože som len údržbár? Mám diplom. Čo máš ty? Nič. No, vezmi si to. Inak zmrzneš. Dávaj pozor.
Keď umývaš dlášku, dávaj sem túto cedulu, lebo sa niekto môže pošmyknúť. Je to nebezpečné. Daj mi to. Radšej uprac tam tie stoly. A nezabúdaj sa usmievať, ne? Prepáčte. Neviem, či hovoríte po anglicky. Viete, som fotograf a stále hľadám nové tváre. Vezmite si moju vizitku. Ak budete chcieť, zavolajte mi. Ďakujem. Možno by ste mali o tom pouvažovať. Ako hovore? Chodíš sem často? Pekná bunda. Kvalitný, čínsky. 35 libier. Pozri sa na mňa, vyzerám ako tupa. 20. Čo toto? Len pre vás za 25 libier. 25 za obyčajné šľapky? Sú to šľapky, ale oplatia sa za tú cenu. Zbaj to a padaj. Prišiel som sem len obchodovať. Padaj. A čo moja žena? Ženu idú operovať. Vedne si ženatý. Oh, vidím, že tu máš kamarátku. Nemám miesto, divoška. Mať peniaze. Mám obsadené. Je mi ľúto. Stačí, keď prinesiete jednu posteľ ku mne. A ty budeš spať kde? Na parapete? Jedna noc, tu. Jedna noc. Prosím, mama, prosím. Nikto ma nevolá, mama. Veziem posteľ. Áno. Mám ju zmontovať? Nechaj ju tu. Varím výborne. O chvíľu sú tu, radšej sa ponáhľaj. Nemôžem, mám úlohu. Nehádaj sa so mnou a obleť si toto. Nie. Týždeň čo týždeň sa len učíš, pracuješ a spíš. Dnes večer sa trochu zabavíme, dievča. Musím vyplniť dotazník. Dobre. Najprv vyplňte priezvisko. To je čo? Boris je krstné meno, Diriova je priezvisko. Kasu amaga baha imien, iu makaha do imersai. Po anglicky, prosím. Ďakujem. Dátum.
narodenia. Neviem. Deň, mesiac, rok? Obdobie dažďov. Oh, čo je? Obťažuje ťa klopať? Čo? Si hluchá? Tak, čo je na večeru? Cestoviny so špenátom a sardinkami? To ja... No tak. Trošku. Dobre. To je pre teba. Boris, niekedy uvarím ja tebe. Vajíčka na slanine. Robím úžasné... Áno, Nilo, oceňujem tvoju ponuku. Vďaka! Čo je? Čo sa stalo? Čo? Zase ma nevzali. Nikdy nebudem tanečnica. Celý život budem predavačka. Odkiaľ vieš, že ťa nevzali? Pretože prijatie posielajú vždy vo veľkej hrubej obálke. Čo je zase? Máš tu návštevu. Nemôžem, pošli ich preč. Nechajte ma na pokoji. Ja nie som tvoj komorník. Nie. Merlin, ideme tancovať? Ahoj. Som Harold. Harold je tvoje krstné meno? Áno. Aké máš priezvisko? Jackson. Harold Jackson. Páči sa mi, ako to vyslovíš. A ty sa voláš ako? Boris Daher Mohamed Sulejman Diri. Rodičia sa nevedeli rozhodnúť medzi menami. Meno Boris, priezvisko Diri. Diri, takže ťa mám volať... Boris. Boris. Odkiaľ pochádzaš? Je ti zima? Daj si dole tú bundu. Zatancujeme si. Čo znamená Harold Jackson? Čože? V Somálsku má každé meno nejaký význam. A čo znamená Boris? Púštny kvet. Ty nie si z Afriky? Nie, som z New Yorku, Boris. Som tu len pár týždňov. Poď. Zatancujeme sa. Sounds.
dobrá tanečnička. Dobre, prepáč. Som vinná. Slušná žena toto nerobí. Slušná žena si môže užívať a stále byť slušná. Nie, slušná žena toto nerobí. Nerobí čo, Boris? Môžeš to vysloviť. Sex, áno? Za to sa človek nemusí hanbiť. Len obrezaná žena je dobrá. Čo, obrezaná? Oh, teraz musíš učiť ty mňa. Tak ostáva panou až do svadobnej noci, keď ju jej muž otvorí. Tak to je, či nie? Boris, neviem, o čom hovoríš. Nie si obrezaná? Ako to myslíš? Niečo ti vyrezali z tela? Môžeš mi to ukázať? Možno to potom pochopím. Všetko ti vyrezali a zašili ťa. Kedy sa to stalo? Keď som bola malá, trojročná. Aj moje sestry. Famu Niel mala 8, lebo nemohli nájsť Midgan. Midgan? Ženu, ktorá obrezáva. Boris, cítiš niečo? Ako to myslíš? Preto ti to na záchode tak trvá. To predsa znamená byť ženou, nie? Nie. Ja som žena. A nemám to tak. Vieš, ako si vyzerala predtým?
A tebe to nerobili? Tvojej mame? Nie. Tu sa to nerobí. No tak. Neplač. S dovolením. Vedel som, že nezavoláte. Ale to nič. Vlastne by ma sklamalo, keby ste zavolali. Viete, držíte ten mob rovnako ako moja mama. Máte pravdu, máte pravdu. Nebavte sa s cudzími mužmi. Máte šťastie, vôbec netušíte, aká ste krásna. Máte ešte tú vizitku, ktorú som vám dal? Dobre. Vieš potravu pre kozy? O 3 mesiace idem na konkurs. Mám poslednú šancu. Tam ma ešte neodmietli. Boris, kde si to vzala? Terry Donaldson? Ten Terry Donaldson? A čo má byť? Oh, nič, len je slávny. Módny fotograf. Fotil aj Dianu. Teta Miriam hovorila, že fotky sú zlé. O, čo o tom vie? Asi ju nikto nechcel fotiť. Si nádherná. Mohla by si zarobiť balík. Keď sme pri tom. Ten krásavec Herold, keď si sa v klube hrala na popolušku, mi dal toto. Keby si prišla do New Yorku, to je jeho adresa. Harold Jackson. Harold Jackson. Zavolaj mu. Zistí, že som iná. Čo potom? Miláč. To čertá hodinky. Koľko je hodín? Musím ísť do práce. Ešte 10 minút. Boris? Boris? Boris! Taďa to. Nemám žiadne peniaze. Neblázni, tu nepotrebuješ peniaze. Stoj tu, zoženiem pomoc. Bež do práce, Mary. Prestaň, nejdem nikam. Zoženiem pomoc, zostaň tu. Kde sú nejaké sestričky? Kde je niekto? Čo potrebujete? To je moja kamarátka, je chorá. Povedzte mi, kde vás to bolo? Bolí ju to. Myslím tuto. Pomôžeme vám. Ako sa voláte? Boris. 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 Dobre, pomôžeme vám, nebojte sa. Budeš v poriadku. Pomôžete jej? Áno. Zoženiem lekára. Zostaňte s ním. Vidíš? Uvoľnite sa. Vyložte si nohy tam hore. Ľahnite si, inak vám doktor nepomôže. Tak, pekne hore. Tak to je ono. Tak. Nemôžem vám vrátiť to, čo vám vzali. Ale môžem vás zbaviť bolesti. Zavolajte sestru Fatimu, hovorí po somálsky.
Môžete dať nohy dole. Fatima má dnes voľno, ale Amal sa toho ujme. Prosím vás, povedzte tomu dievčaťu, že ju zašili príliš natesno. Hrozne odflaknutá práca. Mm-hmm. Povedzte jej, že ju chcem operovať čo najskôr. Vojna je skúšotid. Nenká na ďerka a tu si sa. Dánka je na hokama gelinen. Povedzte jej, že je to správne rozhodnutie. Je neuveriteľné, že s tým chodila tak dlho. Musela mať šialené bolesti, ale nech sa nebojí, môžeme jej pomôcť. Isté. هدي عبد شي واحد تحي وحاسير هسه والدك دتك هاغا يدقك هاغا اسكو حشود وجيغا ما اعرف كرو هو اذا ما وقت واحد سمين سيد وفي عندي داس وحمو جنسة إن أدويناتي وأنها نقط شعني يا عمتي نحن نكستاي قدامان هي ورسي وحن كبر يا قلول وعاو مرتين نوع سوفرس ايه صدر ايه صدر فرسوه ما كان يسا عن ما مخوير دي بس هذا المتعشة ها ورسي وحن قاد وقفر احسن هاي وضقاق مستقبلك قلول محمد عبد القادر أراسكي وبريتو هاي قلوا عشان بسم الله هاي بقوا معك فيه talada aabaha ma diidi karin mudana galool wuxuu ka bixiyay shan hala شاد بيفكتين اي مكرنس مكرايا مي رايك تي دوال بو باني هي بس و كو سو نخن لا بو با كو با عفدوين احسن كو سو ايد الحي
inani hooyadeed xukku keega maqli weydo hooyo anu ma rabo inay halkani joogto aa ku noqoto halka ka timiday qofka saxaraha intaa leeg soo jiidhay kolley wuxuun baa wada waa hooyiyo inateedu bas caasha orod hawshaadu ku toos ina maria galadi kuna aqalka qadar ilaahay baa waxaase mucjisa ah sidaad ku soo badbaaday afkiiray hooyadaa baad leedahay maxaan kuu arki weynay ayay waxaad ii arki weydeen anigaba inanaan dhalay ayaa saxarahaygaga luntay waxay guursatay nin aabaheedu ogolayn weligay waxaan isweydiin jiray inay ku faraxsan tahay guurka xanuunkii annagana soo maray waxba maahine Nevyzeráte byť slávny.
Sláva, áno, iste. Tá je fajn, keď vás dostane cez pasovú kontrolu. Ale cintoríny sú plné ľudí, ktorí sa považovali za slávnych. Zabudli ste si. Mali ste ju celý čas? Ďakujem. Koľko mi zaplatíte za fotku? Zvyčajne za fotky platia mne. Takže vy by ste chceli byť modelka? Chcela by som lepší život. Dobre. Počkaj, sadni si. Áno, dobre. Môžeme? Ako ste na tom? Hotovo. Tak fajn. Môžeme. Poďme. Sadnite si na stoličku. Vymeň mi baterku. Posaďte sa pohodlne. Dobre. Keby ste mohli otočiť hlavu na túto stranu. Pozerajte sa na tú bielú vec. Tak, výborne. Urobíme si nejaké testy. Dobre. Nepoznám vaše meno. Boris. Boris. Dobre, Boris, ideme na to. Dobre, a teraz bradu trochu hore. No, to je na nič. Prepáčte, strácate čas. Nie, sadnite si, prosím. Pozerajte sa tamto. Je to dobré? Tak. Tak, Boris. Často myslíte na svoj domov? Na mamu a otca? Na bratov a na sestry? Celý Donaldson. Zaujímajú ho len profily. Dokonca tvrdí, že máš najkrajší profil, aký kedy videl. Otoč sa. Tak dobre, ideme na to, slámku. Prečo chceš byť modelka? A nehovor mi o peniazoch, lebo hneď na začiatku ti musím povedať, že len tie najlepšie zarobia, alebo sa preslávia. Modelka je lepšie ako upratovačka. Vieš chodiť, Trevor? Áno, prešla som až do Mogadiša. Nie. Vieš chodiť. Skús tieto. To je to nové dievča, Natália. Tá Ukrajinka? Áno. Ale no nie. Kto toto mohol vedieť? Ahoj, Lucinda. Ahoj, drahá. Hrbí sa. To je škoda. Nikol, tebe sa to už narodilo? Vyzeráš skvelo. Výborne. Tak, prejdi sa ku gauču. No poď. Nie, to je hrozné. Vyzuj sa. Pane Bože, čo skrývaš pod tým stanom? Tuk? Celulitidu? Nemôžem im poslať niekoho s pomarančovou kožou. Zdvihni sukňu. O pol hodiny máš casting, ak nechceš, aby bol tvoj posledný, zdvihni sukňu. Predávaš hamburgery? Ukáž? Ty máš ale zadok. Dobre, toho sa zbavíme. O, pane Bože, čo to máš s nohami? Marcel? To sú jazvy? Musíme s tým niečo urobiť. No, dobre.
Náš chlebodarca Donaldson nad tebou slintá. Tu je adresa. Zober si taxík. Nemôžem ísť taxíkom. Zlatičko, limuzína sem po teba isteň nepríde. My smrteľníci jazdíme taxíkom. Nemám žiadne peniaze. Chodím pešo. Bertrand, to mi vrátiš. Ako sa máš, drahý? Oui, oui, oui. Très bien. Veľmi dobre, áno. Počúvaj. Videl si tú mladú peknú Nemku, ktorú som ti poslala minulý týždeň? Je rozkošná, čo povieš? Boris, ste na rade. Na značku? Nie? Tak ideme. Počkajte, vy ste tá od Donaldsona? Áno. Vráťte sa. Dobre, uvoľňte vás. Otočte sa. Miláček, budeš cestovať po celom svete. Zariadila som ti všetky veľké módne prehliadky všade. Z africkej púšte rovno na svetové módne mola. Som geniálna. Takže, prvá zástavka v Paríži. Pôjdeš s nami a Kristínou. Perfektné. Potom sa zoznámiš s francúzskymi fotografmi. Predstavím ťa samozrejme ja. A potom, moja drahá, vďaka mojej oslnivej inteligencii máš dve veľké turné v Amerike. Tam sa točia veľké peniaze. V Amerike? Áno. Daj mi svoj pas. Mary Ann znovu volala. Neskôr. Už piatýkrát. Má smolu. Vodu. No tak, daj mi ho. Musím ti vybaviť všetky víza. Á, pane Bože, spomienka na Somálsko. Marcel! Tie víza nás budú stať celé imanie, ale ty za to stojíš. Len tak mimochodom, vyzeráš úžasne. Spíš s niekým? Prosím. Ďalšia, prosím. Prosím. Vyzerali lepšie než ja. Stratila som nervy, to sa stáva. Čo?
pre teba. Poďakovanie. Vypadlo to niekde z nákladiaku? Kde si na to vzala? Chcú ma na veľkých modných prehliadkach, to je plno peňazí. Áno, áno! Ale musíš ma naučiť chodiť. Co? Nepozeral som sa. Dole je nejaká pani, prišla za tebou. Máš okamžitú výpoveď. Urobila si zo mňa totálnu hlúpaňu. Hej, pokojne. Celé dny som strávila vybavovaním najväčších modných prehliadok po svete a potom zistím, že si tu nelegálne. Ten tvoj ubohý pás je muzeálny exponát. Prepadol už pred 6 rokmi. Vyhostia ťa na tú tvoju prišernú vysušenú púšť a ja prídem o všetky peniaze, ktoré som do teba investovala. Ako to, že vyhostia? Prepáčte, pani, prestaňte mi tu pochodovať na tých ihličkách. Ak mi poškriabete parkety, pošlem vám účet. Čaká na mňa auto. Dobre? Vydaj sa za mňa. Oho, Neil, nemáme čas na tvoje milostné bláznostvá. No vážne. Môžeme byť manželia len na papieri. Boris dostane pás a bude... Na toto nie je čas. Odlietame už v útorok, rozumiete deti, tomu? Deti, mohli by sme prosím trochu zapojiť fantáziu? Vy niekoho poznáte? Možno. Koľko? 3000. Dva. 2,5. Nech sa snaží. Bude. Nie, ja nemám peniaze. Choď ich vrátiť. Nie, Boris. Môj národ utláčal tvoj národ veľmi dlho a spôsobil mu veľa utrpenia. Je toto najmenej, čo môžem urobiť. Ďakujem, ale... Nepotrebujeme až takú vznešanú obeť. Veľmi milé. Tu máte. Chcem hotovosť. Prosím vás. Prirážka 10,5%. Zavolajte mu. Neboj sa, oni to zariadia. Dievčatá, počúvajte všetky. Keď prídeme do Paríža, Jean-Luc Fordu nás vezme do nádherného hotelu v Saint-Germain. Odtiaľ pôjdeme na slávnosť Vogue v hoteli Ritz, ktorý milujem. Potom 6 až 4 hodiny spánku a zajtra skúšky oblečenia Givenchy ráno a Chanel a Dior popoludní. Nechce vidieť žiadny alkohol a u nikoho nechcem vidieť žiadne drogy. Rozumiete mi, dievčatá? Dobre, vo štvrtok má narodeniny Donatella a vraj tam bude aj Johnny Depp. A bez Vanessy. Super. V pondelok otvára Madonna Gautiera. Zaistila som pozvánky pre všetkých. Poďme rýchlo. Tu máš. A teraz ty, miláčik. Boris O'Sullivanová. To je milé. Utekaj. Šup. Ďakujem. Kto je Johnny Depp?
Pani Boris Osalivenová. Čo sa deje? Čo to robíte? Nie, to je omyl. Prepáčte, je to legitímna občianka Spojeného kráľovstva. Je to legitímna občianka Spojeného kráľovstva. Ja volám právnikovi. Volám právnika. لكن تسوي كسوس سيديسي كل بقى انني هويد انك تدمن على مرحي تعيني حعافيني ايه حبو ايه انا حافظ كسوس ما خذ مرة مريم هويد اولا شير سفير كسوم عليه وفرديا لندن وقبو ايا دون دون سينا قويس كينا اقا اوشا قيسا مركا هوي ايا يو وحويان دونستي الله هذا كسو بدبادي سحاري انتي لك انا بي لعيبه وحدوني انه فروق مرتي الغروب بحد انا مرعب سلامة Thank you.
somálske veľvyslanectvo. Vítame vás pri súťaži, dnes je tvoj šťastný deň. A už tu máme prvého súťažiaceho. Dnes je tvoj šťastný deň. Pri úteku prezidenta zahynul zničených 70% Mogadiša. Podľa dostupných správ sa teraz povstalci chystajú vytvoriť vládu, ktorej bude moc rovnomerne rozdelená medzi jednotlivé frakcie. Máte dobrých priateľov, ktorí za vás zaplatili kauciu. Môžete ísť. Oh, ďakujem. Keď zavreli veľvyslanectvo, nasledujúcich 6 mesiacov ste boli automaticky považovaná za politického utečenca. Mohli ste si len predĺžiť platnosť pasu. Stačila jedna pečiatka. Nevedela som to. Schválili sme vám dočasný pobyt v krajine. Každý týždeň sa budete hlásiť na imigračnom úrade, inak vás vyhostíme. Prečo sedíš tu? A nie medzi ťavami v mizernej chatrči bez vody a internetu?
Pretože som najala najlepšieho právnika v meste, čo som mala urobiť hneď. A nie veriť tvojim pochybným priateľom, ktorí nedokážu zorganizovať ani len školský výlet. Stálo ma to tisíce, drahá. Tisíce. Ale ty mi ich vrátiš do poslednej pence. Takže každú prácu, do ktorej ťa pošlem, urobíš bez odvrávania. Inak ťa imigračný úrad pošle naspäť do tvojej púšte. Marcel! Trevor! 10 744 libier a 23 pencí. Toľko stal advokát, vrátenie letenky. A toto je ušlý zisk z práce, ktorú si nemohla urobiť. Tu sú kľúče. A čo tá kaucia? To mi nemusíš vracať. Mala som dôkladne skontrolovať ten pas. Ja sa v tom vyznám, ty nie. Je to moja vina. Ty si mi chcela len pomôcť. A čo ďalej? Potrebujem pracovné povolenie. O, nie, Boris, to nemôžeš myslieť vážne. Nie. Čo je? Ospravedlňujem sa. Bol to zlý sen. Nepustili ma do autobusu, bol plný. Musel som kúpiť kvety. Pre teba. Ďakujem. Naozaj to chceš urobiť? Pamätaj si, nemám peniaze. Nechcem peniaze. A nedotkneš sa jej. Čože? Aj tak mám priateľku. Oh. Áno, je to Polka blondína. Prekrásna. No tak, kde je? Marilyn, to by bolo divné. Áno. Tak ideme na to. Poď. Je len jeden spôsob, ako ich presvedčiť, že žijeme ako muž a žena. Takže... Tradícia. Aha, dobre. A čo tvoje dievča? Ona to pochopí. Pracuje pre Amnesty International. Poď. Úsmev? Čo robíš? Musíme sa spolu odfotiť. Dôkaz, že sa milujeme. Aha, tak poď. Dobre. Kde chceš spať? Chceš byť na ľavej alebo na pravej strane? Pretože mne je to jedno. Na gauči. Áno, ale vieš, ľudia z imigračného robia nečakané prepadové kontroly. Musíme byť vždy krok pred nimi, vieš? Byť vierohodný. Áno. Dobre. A prepáč mi ten neporiadok. To nič. Ďakujem, Neil. Za všetko. Naozaj. Dobre. Vzorné správanie. Žiadna ruka zákona, ktorá by chcela zatýkať. 10 000 libier? Isté, na môj bankový účet. Prosím o pozornosť. Chcem vám predstaviť Boris Dýrovú. Kde sú pneumatiky? Pneumatiky? Pirelli kalendár, miláčik. Bež sa nalíčiť. Kde je Donaldson? Nebude ma fotiť on? Neskôr. Takže, čo poviete? Ste spokojní? Ešte tu nie je. No, poznáš Terryho. Teličko máme pripravené a nohy? Ona nič nepotrebuje. Dobre popoludne. Zdravím, zdravím. Ahoj, Lucinda. Ahoj, miláčik. Trochu meškám. Prepáč, Boris. Musel som ísť po dceru do školy, ale našiel som toto. Ďakujem. Ako sa máš? Výborne. To zvládneme. Ďakujem. Dobre. Môžete prosím odísť. Ďakujem. Zmiznite. Je to kačacie pero. Je tam zelená. Kvák, kvák. Ste pripravení, Spike? Áno, šéf. Na značku, madam.
Dobre, hej. Nestaraj sa o peniaze. Z toho nikto nikdy neopeknel. Najprv urobíme pár fotiek polaroidom. Dobre. Pár ich bude stačiť. No, Spike, teraz si skoč niekam na čaj. Boris, budeš sa musieť vyzliecť. Si nádherná žena. Ako vnútri, tak aj navonok. A ak to bude dobré, zmení ti to život. Dole musí ísť všetko. Dýchať môžeš, vieš? Dobre, ideme na to. Bradu hore? To je ono, pekne. Áno. Dobre, bradu hore. Ústa, to je ono. Tak je to dobré, to je pekné. Otoč sa trochu doprava a otvor ústa. Trochu viac. Nie až tak, menej. To je ono, to je ono. Dobre? Áno. Nádherné. Fajn. Thank you.
Robím slepačí vývar. Máš ho rád, nie? Kde si bola? Bál som sa o teba. Londýn môže byť nebezpečný. Moja žena musí byť v bezpečí. Ja nie som tvoja žena. Vieš čo? Práve že si. A radšej ma nepodvádzaj. Pohádal si sa s Agnieszkou? Už ma aj sekíruješ ako moja žena. Vieš, čo to znamená? Povedal si, že ma s ňou zoznámiš. Nešetríš vodou. Nehovor mi, čo mám robiť vo svojom vlastnom byte! Pomohol som ti! Bola by si na púšti. Dospej. Prepáč. Nemusíme sa takto k sebe správať, však nie. Nechcem sa hádať. Každý po tebe túží. Ale ja ťa mám. Asi strašná kuchárka. Ministerstvo vnútra, otvorte dvere, prosím. Neil, zabud sa. Pani Voris Ferlemová, ministerstvo vnútra. Kúpeľňa, obývačka. Je 5 hodín ráno. Toto nie je normálne. Pán Ferle? Zásah, Sherlock. Dáte si čaj? Nie, ďakujem. Môžete potvrdiť, že toto je manželská posteľ? Áno. A spíte tu obidvaja? Áno. Prečo? Chcete vedieť, čo v nej robíme? To nie je potrebné. My sa za to nehanbíme. Však nie. No dobre, hrdličky. Ešte sa uvidíme. Určite. Prebačte, áno? Máte aj číslo 5? Áno. Nechám sa vyhostiť. Moment. Iste. O čom to hovoríš? Boris. Chýba mi matka. Môj brat, chcem ísť domov. Boris, nie. Tvoje manželstvo musí trvať len jeden rok. A potom sa rozvedieš. A už nikdy viac ho neuvidíš. Počúvaj, Boris. No, Neil, prosím. Milujem ťa. Dajme tomu trochu čas. Nakoniec sa do mňa zamiluješ. A čo tvoja poľská priateľka? Nijakú nemám. Pre mňa existuješ len ty. Prepáč. Odpusť. Ty nevieš, aké to je. Byť do niekoho blázon. Nie. Neil! Prosím.
Nie som svetec. Ležím v posteli s najkrajšou ženou na svete. A nesmiem sa jej dotknúť. U vás primitívny hráz je to rovnaké, nie? Trvalé povolanie na pobyt. Ďakujem. Moja sestra. Pekná však. To je moja sestra. Je to pravda. Pozrite sa na ňu. Toto je moja sestra. Moja sestra. Dnes je tvoj šťastný deň. Našla som ju na záchode. Naozaj.
Harold Jackson? Áno. Prepáčte, ale... Londýn. Tá s bundou. Áno. Vyzeráš skvelo, čo tu robíš? No, ja... Ahoj. Ahoj. No, náhoda. Kamarátka býva tu, na poschodí. Áno. Otvor dvere. Ani neviem, ako sa volá. Je pekná. Je úplne nemožná. Len tak všetko nechala, odišla do tej hlúpej Afriky. A s mizernou BBC. Nakrúcajú o nej nejaký film. Deň, ktorý zmenil môj život. To ja som jej zmenila život. O mne by mali nakrútiť film. Boris, rada sa s vami stretávam. Vyzeráte nádherne. Čo to máte oblečené? Chcete kávu alebo čaj, minerálnu vodu, kolu? Vodu, prosím. Dobre, ešte jednu vodu, prosím. Áno, madam. Takže, videla som ten dokument BBC. Bol neskutočný. Ako ste sa cítili, keď ste uvideli matku? Nevideli ste ju ako dlho? 20 rokov. Páni, 20 rokov? Bože, kež by som svoju matku tak dlho nevidela. Boli ste skutočná nomádka. A teraz pozrite sa na seba. Ste top modelka, ktorú obdivuje celý svet. Tak porozprávajte mi, ako vás objavili o tom dni, ktorý vám zmenil život. Vošli ste do jedného fast foodu a tam sedel známy fotograf, však? To mi nezmenilo život. Prosím? Ako to myslíte? Nechcem už rozprávať, ako sa nomádka stala modelkou. Ale na tom sme sa dohodli. Práve toto zaujíma čitateľa. Keď vám to porozprávam, zaručíte mi, že to zverejníte? No, ja vám nemôžem zaručiť nič. Viete, sme jeden z popredných časopisov. Máme čitateľov po celom svete. Dobre. Dobre. Rozprávajte. Rozprávajte mi o dni, ktorý vám zmenil život. Mala som 3 roky. Večer predtým som dostala porciu ríže navyše. Nevedela som prečo.
38. Parece a Fadmo. Fadmo, parece a D. Ele fala uma frase. Tente. A lápis é uma blama, né? Som jedno z 12 detí a moja mama sa musela vrátiť k ostatným. Dostala sa mi tam infekcia a zachvátili ma vysoké horúčky. Odstránili mi klitoris. Odrezali mi malé aj veľké pisky o hambie. Vzniknutú ranu zašili. Tam, kde som mala pohlavné orgány, zostala len jazva. Midgan nechala len dierku o veľkosti zápalkovej hlavičky. Jedného dňa som sa na tie skaly vrátila. Všetko bolo preč. Zožrali to vtáci. Prišiel som a ona ako keby vyrástla zo zeme. Uvidela moju spolubývajúcu a utiekla. Nemám na ňu žiadny kontakt. Neviem ani jej meno. To je pekná rozprávka. Tom. Mohol by si zohnať nejaké lepšie časopisy? Prosím ťa o to, odkedy som sem začal chodiť.
Odnes cukor na ten stôl vpredu a spýtaj sa na šeske, čo si dajú. To je ona. Púštny kvet. To je to dievča, o ktorom som hovoril, ktoré som stretol. Áno. A čo iné dievčatá z titulných stránok? Nie, myslím to vážne. Áno, áno. Pozrieme sa na predpoveď počasia. Počas dňa očakávame slnečné počasie a teplota by mala vystúpiť na 27 stupňov Celzia. Všetky východy mám strážené. Jasné? Máš plno času. Síce sú tu ľudia, ktorí cestovali cez pol sveta, aby si ťa vypočuli, ale to je jedno. Pripravená? Áno, ja som pripravená. Sedím tu už pol hodiny. Čo si tam robila? Skladala bicykel alebo čo? Už som chcela volať ochránku. Ochránka? Tie sú skvelé. Teraz takto chodíš? Predstavíš ma tam niekomu? Naučila som ťa všetko, čo viem, a? Pamätáš sa? Chýbala si mi. Som rada, že si tu. Dámy a páni, prosím, posaďte sa. Ako prvú si dnes vypočujeme Boris Diriovú zo Somálska. Milujem svoju mamu. Milujem svoju rodinu. A milujem Afriku. Vyše 3000 rokov sa v rodine skutočne verilo, že neobrezaná žena je nečistá. To medzi našimi nohami je nečisté. A musí to byť odobraté a zašité ako záruka panenstva a čistoty. Počas svadobnej noci berie manžel žiletku alebo nôž a otvára to, než prvýkrát prenikne do svojej ženy. Neobrezané dievča sa nemôže vydať. V dôsledku toho býva vylúčené z dediny a berú ju ako prostitútku. Táto praktika trvá,
hoci v Koráne sa o tom nikde nepíše. Je jasné, že následkami tohto zmrzačenia ženy trpia fyzicky aj duševne do konca svojho života. Tie ženy, ktoré sú chrbticou Afriky. Ja som prežila, ale moje dve sestry nie. Sofia vykrvácala po obrieske. Amina zomrela pri pôrode s dieťaťom v bruchu. O koľko silnejší by mohol byť tento kontinent, keby sa tento nezmyselný obrad zrušil? V mojej krajine máme príslovie. Posledná ťava v karaváne ide tak rýchlo ako prvá. Čokoľvek sa deje najmenšiemu z nás, má vplyv na všetkých ostatných. Keď som bola dieťa, vravela som, že nechcem byť ženou. Prečo, keď je to také bolestivé a také nešťastné? Ale teraz, ako dospelá, som hrdá na to, kto som. Ale pre dobro nás všetkých, pomôžte zmeniť, čo to znamená byť ženou. Slovenské znenie vyrobila Daniela.